Padlo celkom 5 výstrelov. Slovakia's Prime Minister Robert Fico made his first public appearance in 3 weeks on Wednesday, posting a speech online following an assassination attempt. Fico had been recovering from multiple wounds after being shot in the abdomen mid-May. Je na čase, aby som urobil prvý krok, a tým je odpustenie. Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý ma dostrieľal. Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky, ani žiadať náhradu škody. Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo tak učinil, vysporiada on sám vo svojej hlave. Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla a politickej nenávisti, ktorú politicky neúspešná a sfrustrovaná opozícia rozvinula na Slovensku do nezvládnutelných rozmerov. The alleged shooter, a 71-year-old poet, is being convicted for attempted murder with premeditation.